V Žiline sa konal už 8. ročník celoslovenského stretnutia otužilcov. Organizátorom tohto podujatia bol klub otužilcov a priateľov zimného plávania Tučniaky Žilina. Počasie otužilcom prialo nad očakávanie dobre. Vodaváhu mala 2,3 stupňa, vzduch mal 5 a na slnku sa divákom zdalo, že aj viac stupňov. Tak dnešný 8. ročník, ktorý robíme v Žiline, nám svojou návštevou spríjemnili otužilci z Košíc, z Bratislavy, z Banskej Bystrice, máme tu otužilcov z Vranova nad Topľou, Dunajská Lužná, Púchov, Krásna nad Kysúcou, Čadca, samozrejme domáci Tučniaci Žilina. Máme tu 130 plavcov, približne, najmladšia plavkyňa má 5 rokov, najstarší účastník 77. Štart pretekov bol priamo pod priehradným múrom. Do vôd váhu plavci vstupovali po hrubých kameňoch a hneď po štarte mali čo robiť s dosť silným prúdom, ktorý ich unášal smerom k cieľu. Pre najzdatnejších bola táto méta vo vzdialenosti 1000 metrov s maximálnym pobytom vo vode 20 minút. Máme tu jedného plavca, výborného plavca, je to diaľkový plavec Ivan Gazdík z Novej Bane. Je to vlastne druhý pokoriteľ, slovenský pokoriteľ kanálu La Manche. Zároveň plavec, ktorý preplával La Manche, Gibraltar a ďalšie dlhé trasy. Samozrejme, že Ivan Gazdík si v Žiline vybral tú najdlhšiu trať. Na žiadosť organizátorov plával tento najtrénovanejší plavec pomalšie, aby ostatní mali dojem, že mu stačia. Po odplávaní zvolenej vzdialenosti čakal na otužilcov výstup z vody na breh a návrat chôdzou alebo poklusom na miesto štartu. Mám tu premiéru v Žiline. Je tu veľmi pekné, krásne počasie, vynikajúce podmienky, čo sa týka vody. Dal som si kilometer, bolo to perfektné, naspäť som si zabehol. Super atmosféra. Februárové počasie otužilcom praje a tak nečudo, že žilinské tučniaky plánujú túto príležitosť využiť čo najlepšie. Plánujeme samozrejme akcie v jednotlivých mestách, najbližšie sa chystáme do Ružomberka, do Hrabového. Budú to ešte akcie v Košiciach, v Jaseni. A ešte niektoré ďalšie. A na záver nám najmladšia účastnička žilinského stretnutia otužilcov, 6-ročná Natálka Borchová z Bošian, zaspievala na najvýš aktuálnu koledu. Bašiangy, tulice veľká, noc príde, do neba kožušek zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slani, no nech sa napásim. A tam hore na komíne sedí kocúr na slanine. Chce si ho odohnať a mne kúsok odrezať. Ak sa máte porezať, pôjde si sám odrezať kus a kominárová husť.